Môžem? Môžem. Čaute turbanisti. Toto je tretí deň Matejho videoblogu a ja vám ešte stále nemôžem ukázať odpovede na otázky, dokonca ani otázky samotné. Ale čo vám môžem dnes naozaj ukázať je to najtajnejšie, čo ste o Turban Quizi určite nevedeli. Poznáte všetky tie joky, Kubové. Všetky tie, pri ktorých sa tvári, ako keby ich vymýšľal na mieste. Tak on si ich pripravuje dopredu. A ja vám to dnes dokážem. Kebyže je Hitler tvoja... Sa smeješ, ale kebyže je Hitler tvoja mama, tak... Kebyže... Ale chod do! Ty, Kubo, aspoň jedno, ale však jeden joke nám môžeš ukázať dopredu. To je len na videoblog, na ten môj, čo som ti vravel, hej. Som Matej, ja točím si videoblog, kde plačem. Dobre, chceš? No hej, jeden joke pre ľudí na videoblog. Dám ťa dole s kengurou. A v tom bude akože kde for? Že to dám dole. OK, dobre. Tak...